Ministerstvo hospodárstva pridelilo koronadotácie na nájomné aj takým firmám, ktoré majú prevádzky zatvorené. A čo je dôležitejšie, tieto prevádzky boli zatvorené aj pred začiatkom pandémie. Peniaze pritom mali slúžiť na pomoc práve takým prevádzkam, ktoré museli zatvoriť v súvislosti so šírením koronavírusu. Firmy zo skupiny trnavského podnikateľa Ladislava Venžíka kúpili sieť bioplynových staníc na západnom Slovensku, ktoré vraj chceli sprevádzkovať. V priestoroch týchto bioplynových staníc mali vzniknúť aj ďalšie pridružené prevádzky, ale napríklad aj robotnícke ubytovne, autopožičovne či paintballové ihriska. Keď prišla pandémia, ktorá údajne zdržala spustenie týchto bioplyniek, firmy si požiadali o koronadotácie na nájomné a dostali ich. Firmy z jednej skupiny totiž mali medzi sebou popodpisované nájomné zmluvy. Podľa ministerstva hospodárstva môže nastať taká situácia, kedy je oprávnené žiadať o dotácie na nájomné, aj keď prevádzka nefungovala ani pred začiatkom pandémie. Či je to však aj tento prípad, ministerstvo nechce komentovať, aspoň nie dovtedy, kým ho nevyšetri finančná správa. Na tej momentálne prebiehajú kontroly.